A možno by ste mohli ostať žiť u nás. Na východe? Na východe. Tu je vácej čarných pracovných príležitostí. Chodíš do jednej roboty na bilo a do druhej na čarno. No co kúkaš? Tak sa dneska živia na východze rodziny. To ja nemôžem, Bertín. Ale To keď není podľa zákona, to ja nemôžem také daco robiť. To keby Klára znala, že ja daco na čarno robím, tá by še zošalela. Klára začala s podnikaním v 1. ročníku na základnej škole. A myslí si, že dávala spolužiakom bločky? Hej. Nie. Nie? Nie. To je zákon rozvoja vidieka. Keby nebolo čarnej ekonomiky, nebolo by tu načisto nič. Bo čarná ekonomika tríme bilú ekonomiku. Bez čarnej ekonomiky by tu nebolo ani to HDP. Porozmýšľaj, Štanci.